Takže... Skôr, než začneme, doktorka Dobrovičová, chcem vás upozorniť len na to, že som známy svojou nezvyčajnou metódou pohovorov. Nevadí? Nie. Dobre. Takže... A predstavte si, že by ste ma chceli zbaliť. Jednoducho, že by ste ma chceli. Čo by ste mi v takom prípade povedali? Nič. OK. Hm. Tak teraz naopak, keby ste ma chceli odpudiť alebo odstrašiť? Ešte menej. V poriadku, takže si píšem, že doktorka záhadná, áno? Ale to nie je môj cieľ. Aký je váš cieľ? Čo si mám poznačiť? S nezvyčajnou metódou odpovedania na pohovoroch. Rozumiem. Dobre, tak buďme teraz seriózni. Vidím, že máte samé výborné školy, certifikáty, odporúčania, stáže v zahraničí, takže sa vôbec nečudujem, že sme z ministerstva na vás dostali dotáciu. Ale mňa by predsa len zaujímalo čosi viac. Keby som sa o vás dozvedel niečo viac. Kto ste? Alica Dobrovičová, gynekologička, ktorú práve teraz potrebujete. Áno, chápem. Áno, potrebujeme, veď odborníkov a špecialistov je v našom prostredí stále menej, ako by sa vytratili, nie? Presne tak. A to je presne to, čo mne potrebujete vedieť. Aha. Rodičia? Dvaja. Detstvo? Usmiaté. Prečo mi o sebe nechcete nič povedať? Pretože nepovažujem za dôležité obzerať sa smerom späť, ale naopak, dopredu. A čo vidíte, keď sa pozeráte dopredu? Že zanechávam svet v lepšom stave, ako som ho našla. Viete, že neviem, čo si mám teraz myslieť? Či si so mňa robíte srandu, alebo ste na mňa drzá? To by ste sa ma opýtali, keby ste ma chceli vystrašiť alebo zbaliť. Myslím, že so mnou budete spokojní, pán riaditeľ. Tak, Dako. Noro, ty tu čo obsmrdáš, čo? Ja som iba... Čo? Mali sme zalico, s doktorkou Dobrovičovou silný emotívny zážitok. Čo ste mali silný emotívny, čo? No vidíte, ešte som s vami ani nepodpísal zmluvu a už si to na vás brúsie zuby títo chlípnici. Ja som sa iba chcel spýtať, že... Prestaň. No, akurát idem našej novej kolegyni ukázať celú nemocnicu. Takže tu bude pracovať, budeš tu pracovať? No, už to tak vyzerá. Teda, pokým sa nevráti doktorka Turčanová. Wow, ale to je skoro, ďakujem. Zmizni do práce, lebo ťa nechám namlieť do týchto tvojich punčových rezov. Padám, dobre. No. Super. Prepačte mi za ňo, ale na toto si asi budete musieť zvyknúť. Nedokonalosť je krása, šialenosť je genialita. To je Marilyn Monroe. Vy ma každou svojou reakciou prekvapujete. Prosím.